Zdravím, vítam vás pri novom videu, uh, ktoré bude o apotekarím, ktorý je podľa mňa taký najuniverzálnejší um, rare v podstate z celej hry. Um, každý ho nejako dúfa, že ho dostane zo začiatku, pretože je to hrdina, ktorý, ako som teda povedal, je taký univerzálny. Um, hodí sa skoro všade, viete ho použiť v klambosovi, viete ho použiť v dungeonoch, v arene. Ja sám som sa dostal s apotekarím až do gold jednotky, keď ešte arena bola ťažká, tak prvý raz, čo som sa dostal do gold jednotky, tak to bolo s apotekarím v týme. Čiže určite akože vie spraviť svoje aj tam. A vtedy som ho ešte nemal ani na 60, -ke. on vie toho veľa spraviť aj na 50, ale samozrejme keď ho upgradenete na 60, čo on je ten hrdina, ktorý si ako keby zaslúži upgrade na 60, tak uh, sa vám odvďačí. Čiže môžeme si ho nejako ukázať, ja vám v podstate vysvetlím, um, ako ho momentálne ja používam, pretože pre mňa bolo zatiaľ najhlavnejšie, aby mi pomohol pri Pavukovi, čiže som sa ho snažil spraviť tak, aby bol um, Tank, ako keby tých malých pavukov. Ale poďme k apotekarimu ako základnej postave. Je to, je to rare hrdina, support a um, magic affinity, čiže viete ho získať z normálnych uh, ancient shards a viete ho získať aj z tých mystery shards. Mne napríklad paradoxne prvýkrát padol práve z uh, mystery shards či z tých zelených. Um, jeho aj jednotka je úplne jednoduchá, útočí trikrát random. Um, nič zložité, um, sem nepotrebujete dať ani tie knihy, pretože apotekári príliš veľa neuberá, ale sú to rare knihy, čiže tých pravdepodobne máte celkom dosť, tak keď náhodou, tak kľudne mu ich tam vybukujte, ale, ale ide hlavne o tie ďalšie dva spely. Čiže heal, um, je to A2, tuto určite knihy potrebuje. Um, healne target o 35% a tento heal môže byť Critical Hit. To znamená, že tam klasicky funguje Critical Rate a Critical Damage. Čiže keď máte 100% Critical Rate, tak vtedy to znamená, že 100% kritnete, čiže to bude dvojnásobné a plus uh, budete mať proste tie, tie klasické multipléry, aké pri... Um, aké pri krytoch bývajú. Takisto ako keby ste krytli s normálnym autoatakom, tak takisto to platí aj pri tomto hýle. Čiže či máte vyšší critical damage, tým viac hýlnete a či máte väčší critical rate, tak tým je väčšia šanca, že s týmto hýlom krytnete. Čiže to by bola jeho A2. Vybukovaná je v podstate iba na dve kola, čiže tu paparáda. A trojka je um, speed, pri ktorom v podstate dávate termeter o 15%, ale zároveň dávate ešte aj increase speed, tú väčšiu verziu 30% na dve kola. Viete si to buknúť na tri kola, čiže v podstate vie, vie ako keby strašne často kolovať medzi tými abilitami, čiže vydáte na začiatku tento speed, potom kľudne môžete niekoho healnúť, dať auto a tak a zase už máte ten speed a zase už máte ten heal a tak toto ide ako keby dokola. Plus má auru, ktorá je v dungeonoch, kde apotekári ako keby vyniká. Podľa mňa je naozaj akože rare, ktorého viete použiť v každom jednom dungeone a vôbec vám tam nebude ako keby zavadzať alebo že by, že by to nebolo niečo pre neho. Um, o 21% vám zvýši defense um, v dungeonoch, čo je úplne super a využívam to aj ja napríklad pri Pavukovi a myslím, že aj pri drakovi a možno dokonca aj pri fire Možno ho využívam v podstate všade, kde ja ho využívam. Um, keď sa pozrieme na masterky, um, tak uh, väčšinou sa odporúča ísť offense a support 3. Support strom v podstate idete um, tak, aby ste uh, viac healovali, čiže máte tu máte tu niektoré, niektoré, masterky, ktoré vám buď zvyšujú terméter, alebo vám zvyšujú heal, ktorý vy dáte. plus je tu veľmi dôležité si dať lore of steel, keď chcete mať apotekariho, ktorý je rýchly. samozrejme, ak máte nejaké kompozície, kde potrebujete, aby tie tí hrdinové išli v rovnakom poradí ako keby stále, tak vtedy takéto, takéto spely, ako, teda takéto masterky, ako je napríklad tento rapid Respons response, nepôjdete. Um, potom je tu ešte ďalšia možnosť, že by ste nešli tento Evil Eye, ktorý ako, uh, znižuje terméter oponentom, ale by ste išli jednu z týchto masterisiek a tam by ste si potom dali tento Lasting Gifts, um, kedy by vám ako keby tie speed buffy mohli vydržať nejako dlhšie. Um, ja som sa rozhodol, že pôjdem radšej Evil Eye a nebudem mu farmiť ako keby ďalšie, ďalšie tieto nižšie masterisky. Um, aby, som vám, aby som vám to iba ukázal, že ja tam nemám nič na farme ďalej. Ten offense 3 je pomerne jednoduchý, je to taká klasická ako keby klambos verzia pre hrdinu, ktorý má um, trojhitovú a jednotku. Čiže začíname crit rateom, crit damageom, to je v podstate dobré aj kvôli tomu healu a tuto idete už klasicky um, klasicky možnosti, ktoré, ktoré vám ako keby dávajú väčší damage. Tuto ideme kill Streak. aj keď ten kill streak nevyužijeme, ale iba kvôli tomu, aby sme sa dostali k giant slayeru. Keby mal tu aj jednotku nie trojhitovú, alebo dajme tomu dvoje alebo jedno, tak by sme išli po Varmaster ale tým, že apotekari má trojhitovú, tak um, giant slayer je ako keby tou jasnou voľbou. Um, teraz keby som vám ukázal ako keby ten equip. Um, vy väčšinou chcete toho apotekáriho mať, um, aby bol čo najrychlejší, Um, čiže klasické speedové topánky, um, nejaké, nejaké roly speedu. Um, u mňa není apotekári najrychlejší hrdina, čiže, uh, čiže ja už ten speed ako keby nehrotím až tak. Chcem ho mať rýchleho, aby častokrát buffoval tých hrdinov v tých dungeonoch, ale nepotrebujem, aby mal úplne ten najrýchlejší gear. Čo som ja napríklad spravil, je, že som hľadal uh, rýchle, ek, rýchle ako keby časti gíru ktoré majú zároveň aj resistance. Um, môžete sa pozrieť, skoro všade je jeden alebo dva roly resistance, čo väčšinou ako keby um, nechcete, aby sa vám stalo, ale, ale ja som to práve vyhľadával. Druhá vec, ktorú som spravil a ktorú odporúčam aj vám, je pri apotekar apotekarím um, nedávať si HP percentuálne um, časti gíru, ale radšej ten defense percentuálny. Takisto aj pri um, týchto accessories ísť radšej po defense, uh, ako, po, ako po HP. A to z jednoduchého dôvodu, um, aby apotekári, po apotekári išli ako keby tí, um, tí vaši oponenti, hej, tie um, neutrálne creepy uh, v dungeonoch, vo vevoch a podobne, um, aby aby on bol ich targetom. A to za, to viete ako keby doceliť celkom jednoducho, a to tak, že vaše HP je nižšie ako, um, ako tých ostatných hrdinov. Samozrejme platia tam ešte ďalšie nejaké veci, ide aj o to, aké máte buffy, aká je afinita a podobne, ale, ale ako keby ten úplný základ je to, aby mal nižšie HP ako tí ostatní. Čiže, čiže ja som okolo nejakých 30 tisíc a väčšina tých mojich hrdinov majú nad 30 tisíc, o to som sa ako keby postaral. Čiže keď sa pozriete, má nejakých skoro 250 speed, skoro 3500 defense. Um, critical rate som mu nerobil, pretože som, bol, som sa ako keby zameral skôr na ten resist. A, a, a tak nejako ako keby, tak to nejako vyzerá celkovo. Čiže si ho môžeme ísť asi ukázať uh, do nejakých dungeonov. Ja vám ukážem tam, kde ho chodím ja. Kedy si som ho chodieval aj do Klambosa, čo vám aj odporúčam. Ak nemáte um, nejaký buď Unkillable alebo nejakého kantra, tak hrdinu alebo nejakým iným spôsobom uh, obmedzenie, že potrebujete, aby vaši hrdinovia išli stále rovnako, tak úplne v pohode viete použiť apotekáriho aj do klambosa. Um, ako hovorím, ja som ho aj používal občas, uh, teraz ja tam používam síkra ako keby miesto apotekáriho, ale kúsok menší damage dám, uh, keď by som vymenil síkra za apotekáriho. Čiže myslím si, že apotekári sa dá využívať určite aspoň do Nightmare Klambosa úplne v pohode. Ešte čo by som tak ako keby mohol odporúčiť, keď by ste ho nepoužívali ako najrychlejšieho hrdinu, tak je tam ešte možnosť ísť aj napríklad do Relentless setu, tým pádom apotekári ešte častejšie vie healovať, ešte častejšie vie dávať tie, tie svoje speed buffy a podobne. Je aj možnosť ísť napríklad v lifestyle ale není to príliš spolahlivé, lebo apotekári má prioritu na tie ostatné spely a tu A1 dáva iba vtedy, ak nikto není, uh, ak má tie ostatné na cooldowne a, a to sa nestáva príliš často. Čiže, čiže, toto je veľmi taká, ako keby mm, toto príliš neodporúčam, čiže skôr radšej uh, určite do toho speed gearu, speed setu uh, alebo dajme tomu toho Relentless setu, ten môže byť fajn uh, do dungeonu, ale veľa relentless setu, pravdepodobne väčšina ľudí, ktorí potrebujú apotekári ho nemá, čiže naozaj vám odporúčam ten speed set a spraviť ho čo najrychlejšieho a zároveň aby bol tanky, to je úplne ideálne. Čiže kde si ho ukážeme je um, sú tri dungeony, v ktorých ho používam je to Dragon um, Dragon's Lair Spider's Den a aj Fire Knight uh, vo všetkých troch ho používam Čiže môžeme si ukázať hneď prvého toho pavúka, um, na ktorého je ako keby teraz on urobený, aby, aby tam naozaj um, tankoval tých, tých malých pavúkov. Ja dokážem zatiaľ dávať iba 17, čiže čiže není to zase pavúk 20, ale, ale čo, to, čo to tu ako keby spraví. Táto zostava je taká, že mohli by ste si aj myslieť, že musím, musím samozrejme uh, targetnúť pavúka, aby uh, Coldharta použila... Um, svoj hardseeker skôr ako um, ako jej A2 A môžete sa pozrieť uh, ako to nejako vyzerá, je to, je to pomerne uh, tesný ako keby súboj ale skoro vždycky um, ho porazím, ako ste videli na toho ho teraz išiel maličký pavúk a, a resistov, čiže nedostal ten poison, čiže ten apotekári ako keby trochu dlhšie vydrží. Samozrejme, nie je to 100% šanca. Títo pavúci by mali mať okolo 170 accuracy, ak je to pravda. A, a apotekári má 200, 200, resist, čiže častokrát by mal resistovať, ale samozrejme, malo by to byť, dajme tomu, ja neviem, nejakých 50, 60, 70%, že, že oni dajú ten poison. Potreboval by som väčší... Um, väčší ten resist na to, aby to bolo úplne um, stabilné, ale ako vidíte resistol hádam 4-5 razov z nejakých tých 8, čiže, čiže úplná paráda. Inak by bol už mŕtvy, um, keby tí pavúci išli do neho. A je možné, že tento rán ani nevyhrám, aj keď asi, asi by som to mal vyhrať. Hop, pekne, 1.15 a dal som toho pavúka. Čiže tak toto by bol pavúk, videli ste tam čo tam apotekári viac menej robil a čo sa týka tohto pavúka, tak on bol na to, aby ich uh, nabafoval, tým pádom aby išli rýchlejšie, aj ten speed buff, aj ten termometer spraví svoje a potom slúžil ako tank, čiže do neho išli tí malí pavúci, moja cold môj húsk, môj drako, ktorí dávajú damage, tak oni ako keby boli bránení kvôli tomu, že uh, apotekári to tankoval. A keď uh, už mal ako keby dostatočne nízke HP, tak vtedy sa ešte k tomu aj healol. Keby niekto iný mal low HP, tak samozrejme healne zase toho nejakého ďalšieho. To, veď to si ukážeme v uh, ďalšom dungeone. Čiže ukážem vám draka, 20, -ku. pomerne um, fajn možno zostáva. Um, Drakomorf je samozrejme ťažko získateľný, je to predsa len legenda a veľmi dobrá. Um, ale Umbral sa dala získať z uh, fúzie, Mne nepadla, ja som ju získal z fúzie úplne dávno, už asi pol roka dozadu. Um, Jarek je, toho si môžete predstaviť ako nejakého podobného tanka. Um, do toho Kale, ktorý je čisto iba nuke, on vôbec není postavený do dungeonov, ja ho využívam v arene. Apotekári je tank a support a Miesto draka si viete predstaviť nejakého iného debuffera, čiže je to pomerne, pomerne jednoduchý tým, akurát ten drako to robí oveľa ako keby efektívnejšie a jednoduchšie. Toto je tým, ktorý mi v podstate vôbec nezomiera, čiže, čiže malo by to fungovať um, úplne bez problémov. A ako hovorím, apotekári tam funguje hlavne na to, aby, aby občas niekoho healol, hlavne tu Ambral enchantress, um, a aby stále ich ako keby zrýchloval. Zatiaľ, čo, čo ide táto... Ukážem vám to v podstate na, na druhej wave, pretože touto wave väčšinou prejdem takto jednoducho. Tá druhá wave je ako keby taká trochu zložitejšia, ale aj tú druhú dávame úplne jednoducho. Akurát, keď natáčam, musí mi stále niekto volať. Tuto ten Jarek správne dal ten Ally Protection, čiže sme úplne v klude. pretože tá Umbral Enchantress ešte nemá ako keby ready ten jej provoke, Um, ako ste videli apotekári pekne healol Kayla um, pri drakovi už robí viac menej um, tú svoju klasickú prácu on netankuje um, tým že túto kale má strašne málo životov tak v tomto dungeone netankuje a tuto už ide iba čisto o tie buffy a zároveň občas dá ten giant slayer uh, damage ako keby do toho draka kým dávame toho draka uh, tak by som sa vám chcel ako keby z niečím trochu pochváliť um, Hop. Teraz posledné video, ktoré som vydal, tak bolo mm, veľmi úspešné. Pomerne, pomerne, asi najúspešnejšie video zatiaľ, aké som spravil. Behom nejakých dvoch dní už to malo okolo 500 videní. A, a určite vás odporúčam, aby ste, aby ste subscribili. Ak sa môžete pozrieť, tak um, skoro až nejakých 60% ľudí, čo si akože pozerá cez tie videá, tak nemajú subscribe, tak určite by som vás s touto cestou uh, odporúčil vám uh, ako keby podporiť ten kanál tým, že subskrybujete ten YouTube, to potom viac aj propaguje a podobne. Čiže v podstate už aj uh, končíme ako keby toho draka, ten je, ten je nejako tak bez problémov. Um, tuto, by mi to fungovalo aj s nejakým iným hrdinom ako zapotekarím, ale zapotekarím mám 100% úspešnosť, um, čiže, čiže, to používam s ním. S, so, so Seekerom napríklad tie, tie, ten drag niekedy trvá aj trochu kratšie, ale je tam nejaká šanca, že, že sa mi to ako keby nepodarí. Ten apotekar je taká, taká istota, by som povedal. ako posledný dungeon si ukážeme Fire Nighta. Tuto zatiaľ dávam na auto iba stage 18, ale len popracujem na tom um, asi tento týždeň, niekedy možno budúci, aby som um, dal na auto už aj tu stage 20. Uvidíme, že či sa mi to podarí. Um, tam budem musieť si, si zlepšiť uh, viacerých hrdinov. Pravdepodobne budem musieť lepšie spraviť Razina, ktorého už mám na 60, ale ešte som sa mu úplne nepovenoval. Čiže tuto sa môžeme pozrieť. Mám štyroch hrdinov, uh, ktorí sú ako keby Strong Affinity proti Fire Knightovi a plus tu mám Coldheart. Coldheart, um, ako sa môžete pozrieť, má celkom vysoké HP, 33 000 je to viac ako aj Apothecary aj ako Kale. Um, mám ju spravenú tak, aby, aby aj mu zrušila terméter a aj uh, uberala celkom dosť. Kale je tu čisto na to, aby um, zničil ako keby tie wavy. Seeker má um, ide veľmi často krát na kolo, má dvojhitovú a jednotku, čiže proti tomu Firenote je, je úplne super aj na znižovanie toho toho štítu a zároveň aj na to, aby moji ostatní hrdinovia išli často Apotekári vie healovať tých uh, hrdinov a zároveň častokrát speeduje, plus má tu uh, a jednotku trojhitovú, čiže tiež je to úplne super do, do Fire Knighta. a samozrejme tu potom mám Drakea, ktorý um, nemá úplne dobre AI, možno to aj uvidíte, ale má štvorhiter a zároveň um, dáva tie debuffy. Debuffy sú vždycky proti bosom um, veľmi dôležité. Čiže zase toto by malo trvať pomerne krátko dávam to okolo tak uh, minúty 30 až 2 minúty 30 um, ale všetko to viac menej závisí uh, od dvoch vecí a to či Draco použije správne svoje spely a či Coldheart použije sp správne svoje spely ako, ako, ako to aj uvidíte um, občas sa mi aj stávalo že zrovna v tejto wave um, mi zabili Coldheart um, stalo sa to možno tak jeden z desiatich razov aj tak som vtedy toho Farnata porazil, ale, ale, trvalo to naozaj okolo tých 2 minút 30 až 3 minút tak nejako. Tuto bolo super, že nešli po Cold hard, ale išli po Apotekarim. Vidíte, tá Cold hard je veľmi low, ale ten Apotekarim keď pôjde na kolo, tak ju hýlne. Ideálne by bolo, škoda, že ju nehýlol ešte pred bosom, ale, ale hýlne ju keď pôjdeme teraz na Fahrenheita. Uvidíme, ako budú mať tie cooldowny. Um, Ideálne by bolo, keby Draco, no ako vidíte, Draco použil svoje debuffy, keď uh, Fire Knight mal štít, to znamená, že žiadne debuffy neprešli a, a úplne, úplne zbytočne sme ako keby prišli um, o to jedno jeho kolo. Teraz by sme mu dali oveľa viac demidžu a už by tam mal aj tie správne debuffy nahodené, ale žiaľ, není to tak, lebo um, Draco má ako keby s, ove, uh, v tomto dosť slabé to aj. Um, Coldharda ubrala iba nejakých 100 tisíc, keby tam boli tie debuffy nahodené, tak by ubrala dajme tomu možno okolo 250 až 350 tisíc. Um, čiže, čiže ten Fire Knight by už skoro bol mŕtvý pomaly, mal by tak tretinu HP alebo ešte menej. Ale ako vidíte, ten apotekári tam um, ako keby robí veľmi, veľmi dôležitú prácu. Um, častokrát i healuje, častokrát um, dáva ten speed buff, a hlavne má tu aj jednotku trojhitovú, čiže určite vám odporúčam, ak sa neviete posunúť nejako vo Fire a máte apotekáriho, tak ho zakombinujte do svojho týmu a, a uvidíte, ako vám bude nápomocný. Toto by boli asi tak všetky nejaké zóny, v ktorých ten apotekári nejako vyniká. Um, určite, určite ho viete, uh, viete využiť aj v klasickej arene aj keď tá je teraz naozaj jednoduchá čiže tam nejaké problémy asi nemáte um, ak, ak náhodou máte nejakých lepších speedleadov uh, viete ho využiť ako keby aj v, aj v tej 3v3 škoda že na mňa nikto neutočí <laughs> ako sa môžete pozrieť mám nastavenú aha, takúto defense uh, aby, aby som ako keby klesol v tej tým arene Takú istú defense mám aj v klasickej aréne, ale teraz naozaj um, strašne málo často ľudia, ľudia útočia. Rád by som, rád by som to farmil aj niekde nižšie. Um, posledné miesto asi, kde si ho môžeme pozrieť, je ešte aj vo Faction Wars. Um, teraz je akurát, uh, akurát ten... Um, ten deň, kedy sa dajú ísť high elfovia. Ja mám strašne slabú tú faction, ako sa môžete pozrieť. Za celý čas, čo hráme, mi padol jeden epic v high elfoch, ale apotekáriou mi padlo už zo pár. Tento bude iba food, dvoch apotekári vám neodporúčam, aby ste si robili, ale môžete sa pozrieť, ako skoro celú prácu spraví apotekári. Je samozrejme jediná 60, má okolo seba iba dve 40 a dvakrát pomaly jedlo. Čiže viac menej to sa aj ako keby dá nejako čakať, ale ale dokáže vám poťahať ako keby tu faction skoro sám um, tie prvé stage minimálne. Um, pravdepodobne potom neskôr už chcete využiť niečo iné ako apotekariho, ale ako hovorím, keď nemáte niečo iné, tak sa musíte spokojiť s tým, čo máte. Čiže túto samozrejme nejaký damage dáva aj tá uh, Elhain. Um, ja ju mám v takom v takom proste slabom prebytočnom gíre, hlavne nejaké uh, cruel sety z, z s čo mi popadali a podobne. Um, čiže, čiže ona naozaj nič také extra nerobí, tá uh, reliquary ten tender tiež nerobí nejako extra veľa, um, ale, ale všetko je to viac menej o tom apotekári. Stáva sa aj, že napríklad tuto mi zomrú všetci hrdinovia okrem apotekáriho a apotekári to dá 1v5. Mohlo by to byť teraz tiež, mohli by ich teraz zabiť, ale apotekár je klač a pekne healol tu Elhain akurát, keď, keď to ako keby potrebovala. Čiže, čiže ako vidíte, je to nízky stage samozrejme, pravdepodobne väčšina z vás má nejakých hrdinov v, v tejto frakcii, v tých high elfoch, ale, ale aj tam je ten apotekar um, naozaj veľmi platný. Čiže toto by bolo asi všetko k tomu apotekarimu. Dúfam, že tí z vás, ktorí ako keby nemajú dostatok support hrdinov a nemajú dostatok speed, uh, speed hrdinov, tak um, na ňo ako keby nezaneveriete a možno ho spravíte vďaka tomuto videu. Tí z vás, ktorí ho majú, ale používali ho možno trochu zle alebo trochu inak, tak, uh, tak tiež dúfam, že, že to nejako nad tým porozmýšľate. A určite, určite nad ním nezalomte ruky, lebo je to naozaj hrdina, ktorý, ktorý vám vie veľa pomôcť, a ako ste videli aj v tých vyšších stageoch dungeonov, úplne bez problémov. A práve že je jeden z tých hlavných a platných hrdinov, ktorí vám tam vedia pomôcť. Či to by bolo do mňa všetko. Ďakujem vám za pozornosť a vidíme sa pri ďalšom videu. Čauko.